chcem predstaviť prezidenta Slovenskej humanitnej rady. Čo je úlohou Slovenskej humanitnej rady? Primárnou pomocou je pomoc utečencom. S akými problémami prichádzajú? Väčšinou prichádzajú buď kvôli nejakému prenasledovaniu, alebo mučeniu, respektíve obavu o svoj život. Tak sú rôzne aj technické, aj personálne problémy. Že primárne teda riešime ich legalizovanie ich statusu, potom je to ubytovanie a potom samozrejme v prípade, že ostávajú na území Slovenska, tak zase poskytujeme aj osвідченим утečенцям ďalšie služby, možno prístuповні. Всім привіт! Мене звати Іра, я юрист Словаччини і я вас вітаю в своєму просторі. Свої соціальні мережі я створила, щоб допомогти тим, кому потрібна допомога, щоб їх інтеграція і адаптація в Словаччині пройшла легше. Все частіше я почала в своїх соціальних мережах отримати повідомлення від жінок, які разом зі своїми дітьми хочуть виїхати за кордон, тому що вдома перестали відчувати себе в безпеці. Саме через такі ваші запити першу свою розмову я записала з президентом Словацької гуманітарної ради, яка з перших днів війни активно допомагає біженцям з України, для того, щоб ви знали, куди потрібно звернутися у випадку, якщо вам потрібна допомога в Словаччині. Тому приємного вам перегляду і буду дуже вдячна за вашу підтримку та лайк. V dnešnom videu vám chcem predstaviť prezidenta Slovenskej humanitnej rady Petra Devínského. Povedzte nám, čo je úlohou Slovenskej humanitnej rady. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A teda dovolte, aby som predstavil našu organizáciu. Tak Slovenská humanitná rada vznikla ako združenie dobrovoľníckych centier. V tom úplne prvopočiatku, to bolo v roku 1993, odkedy tá Slovenská humanitná rada existuje. A postupne sa vyprofilovali až do dnešnej formy, kde vlastne našou primárnou pomocou je pomoc utečencom a osobám, ktoré ku nám prichádzajú s cudzinským pôvodom. A zároveň sa venujeme ešte našej oblasti aj pomoc nevýhodneným, handicapovaným osobám a zdravotne postihnutým. Povedzte, s akými problémami sa stretávajú utečenci? My v rámci utečencov, teda až do vypuknutia konfliktu na Ukrajine, v roku 2022 sme primárne prichádzali do kontaktu s štátnymi príslušníkmi tretích krajín, ktorí teda ako nám prichádzali a žiadali o azyl na Slovensku. A samozrejme v tom azylovom konaní, keď prídu, osoby väčšinou prichádzajú buď kvôli nejakému prenasledovaniu alebo mučeniu, respektíve obavu o svoj život, tak zase prichádzajú hľadať útočisko. A tým pádom vlastne prichádzajú niekedy v ťažkom zlom psychickom stave, prichádzajú z krajín, kde je úplne iná kultúra, iný jazyk. To znamená, že prvopočiatok pri žiadateľu o azyl je pre nás primárna tá adaptibilita u nás v tábore. To znamená, že prídu do záchytného tábora, kde vlastne my im dokážeme poskytnúť širokú škálu podporných služieb. A teda primárne sa snažíme, aby sa nejakým spôsobom dokázali ukludniť a skoncentrovať sa na to, že vlastne sú v azylovom konaní a žiadajú o medzinárodnú ochranu na území Slovenska. A zároveň popri tej nejakej adaptabilite im poskytujeme teda naše služby. V prípade, že sú v zlom psychickom stave, tak samozrejme máme psychológov v táboroch, ktorým pomáhajú, potom respektíve psychiatrov, ktorým môžeme odporučiť. Zároveň máme tam sociálnych pracovníkov, ktorým pomáhajú. Snažíme sa zapájať do asistenčných služieb, aby aj trošku vedeli si zarobiť peniažky na seba. Poskytujeme materiálnu pomoc. Veľkou našou úlohou je poskytovanie vzdelávania, a to je výučba slovenského jazyka a kultúrnych reálií. Lebo teda snažíme sa tieto osoby začať integrovať už po príchode na územie Slovenska. A rátame s tým, že keď požiadali medzinárodnú ochranu, tak budú chcieť u nás ostať. To znamená, že od prvého dňa od príchodu do záchytného tábora sa teda môžu aj vzdelávať v slovenskom jazyku. Potom poskytujeme materiálnu pomoc, doplnkovú zdravotnú starostlivosť a ďalšie aktivity, voľnočasové aktivity s nimi robíme. A snažíme sa teda, aby v tom prvom období tých 30 dní, keď sú v záchytnom, cca 20-30 dní, keď sú v záchytnom tábore a prechádzajú karanténou, aby sa nejak adaptovali na prostredí, ktoré sa nachádzajú. A ďalším krokom sú už pobytové tábory, kde vlastne sú to otvorené typy táborov, kde vlastne už zase poskytujeme trošku iné služby, keďže vlastne majú voľný pobyt zabezpečený a môžu spoznávať aj celé Slovensko. To sú žiadatelia o azyl a pri osobe s dočasným útočiskom, samozrejme v tej prvej vlne v 22. keď prichádza tisíce utečencov, tak pri mne to bola krízová intervencia. To bolo úplne tie najzákladnejšie potreby, oblečenie, jedlo, ubytovanie.
Teraz v tomto období riešime primárne to, aby si vybavili status na území Slovenska, keďže vieme, že na cudzinskej polície sú rôzne aj technické, aj personálne problémy s tým, že nie sú termíny dočasného útočisko, na vybavenie dočasného útočiska. Takže snažíme sa im asistovať pri vybavovaní dočasného útočiska. To je ten prvý krok. A samozrejme potom v prípade, že využijú služby na ubytovanie, kde na základe teraz platnej legislatívy môžu 60 dní zraniteľné osoby bývať v záchytnom tábore v Humennom, tak takisto im poskytujeme sociálnu službu a materiálnu pomoc priamo v záchytnom zariadení v Humennom. To znamená, že primárne teda riešime ich legalizovanie ich statusu, potom je to ubytovanie a potom samozrejme v prípade, že ostávajú na území Slovenska, tak zase poskytujeme aj osobe dočasným útočiskom ďalšie služby, možno o ktorých si povieme neskôr. Keď príde utečenec z Ukrajiny, nemá tu ani rodinu, ani kamarátov, na koho sa môže obrátiť, aby dostal potrebnú pomoc? My v rámci Slovenskej humanitárnej rady máme centra, kde poskytujeme pomoc, tzv. Bezpečné body v rámci celého územia Slovenska. A teda väčšinou k nám ľudia z Ukrajiny prichádzajú cez východnú hranicu. To znamená, že najbližší bod k východnej hranici máme Michalovce, kde v Michalovciach máme práve takéto zriadenie, takéto centrum pomoci, kde zároveň máme zriadené aj detské centrum. To znamená, že keď príde rodina, ktorá potrebuje pomoc, tak vie nás v Michalovciach priamo vyhľadať, kde dostane odbornú pomoc, dostane pomoc ohľadne ubytovania, dostane pomoc ohľadne vybavenia si dokladov a zároveň máme tam detské centrum, ktoré vlastne sa postará o ich deti. Máme to denné detské centrum, ktoré je otvorené pre nich, je zadarmo a poskytujeme služby priamo pre deti. Ďalšie centrá potom máme v Košiciach, v Nitre a v Žiline. My sme úzko prepojení s cudzinskou políciou. To znamená, že v prípade aj, že cudzinská polícia alebo príde táto osoba na cudzinskú políciu vybaviť si pobyt, tak aj na cudzinskej polícii dostane informáciu o tom, že takáto organizácia tu je a kde vlastne títo utečenci, kde nás môžu nájsť. Samozrejme záleží, kam prídu. Lebo máme teda klientov, ktorí prichádzajú priamo do Bratislavy. My v Bratislave máme len našu centrálu. Tu priamo neposkytujeme služby pre osoby s dočasným útočiskom, ale v rámci teda iných miest Slovenska dostanú informáciu alebo vedia ich nájsť, vedia nás nájsť, respektíve na našej stránke, ktorú si vedia pozrieť, všetky informácie dostupné. Od začiatku konfliktu na Ukrajine, koľkým ľuďom ste pomohli? Tým, že vlastne my už sme predtým fungovali na území Slovenska, pomáhali utečencom, takisto sme už pred vypuknutím konfliktu boli implementačným partnerom pre UNHCR, tak sme veľmi rýchlo dokázali zareagovať na túto situáciu. To znamená, že my sme hneď zriadili naše centra pomoci, či už na hraniciach priamo, respektíve v veľkokapacitných centrách. To znamená, že od prvých dní konfliktu sme pomohli obrovskému počtu ľudí, sú to niekoľko desiatok tisíc ľudí, ktorí vlastne využili naše služby. A tým pádom aj momentálne v rámci komunity Ukrajincov, utečencov Ukrajincov, ktorí žijú na území Slovenska, vedia, že Slovenská humanitárna rada poskytuje širokú škálu služieb a vedia sa teda na nás obrátiť, aj sa na nás obracajú častokrát. To znamená, že osoby, ktoré prichádzajú a majú tu povedzme nejakého známeho, ktorý už dostal nejakú formu pomoci, tak vedia si ľahko zistiť informáciu o tom, že poskytujeme takúto službu a vedia teda prísť za nami a vieme pomôcť. Ja vám ďakujem veľmi pekne za dnešné stretnutie, za tieto užitočné informácie a za prácu, ktorú robíte. Ďakujem vám pekne a cením si to.